Ahojte, idem dotočiť video ku najbližšiemu minitestu. Bude zameraný na druhú deriváciu a učenie intervalu konvexnosti a konkávnosti. Čiže konvexnosť, konkávnosť sme si vysvetľovali. Konvexná funkcia vyzerá ako miska, čiže ak by som do nej nalial vodu, tak tá voda v nej zostane. Čiže takto sa tam udrží dnu. Konkávna funkcia vyzerá ako striežka, takže z nej voda stečie dole, ak by som ju nalial. Ako to vieme učiť matematicky, je, že vypočítame si druhú deriváciu funkcie a tá nám určuje, ak je kladná, určuje konvexnú funkciu, ak je záporná, tak konkávnu. Čiže pre konvexnú platí, že druhá derivácia je väčšia ako 0, pre konkávnu platí, že druhá derivácia je menšia ako 0. To je podobné ako rast a klesanie, len tam sa to počítalo pre prvú deriváciu. OK, čiže na to, aby som spočítal druhú deriváciu, potrebujem najskôr prvú. Je tu funkcia logaritmus. A logaritmus sa derivuje na 1 deleno to, čo je vnútri toho logaritmu. Čiže vnútri logaritmu je x na druhú minus 2x plus 5. A to sa ešte násobí krát derivácia vnútornej funkcie, čiže to môžem rovno napísať do čítateľa. Derivácia vnútornej funkcie x na druhú je 2x, minus 2x je minus 2 a plus 5 je 0, takže to nemusím písať. To je prvá derivácia. Následne potrebujeme druhú deriváciu, takže to zderivujem opäť. No a teraz je tu nejaký podiel, takže to bude komplikovanejšie, čiže použijem vzťah, môžem ho tu napísať, že zderivujem vlastne najskôr čítateľ, keď to budú nejaké funkcie g1 a g2, tak to bude teda g1 derivované, g2 sa opíše, minus g1 sa opíše, g2 derivované deleno g2 na druhú, kde vlastne tento zlomok je g1 deleno g2. g1 je čítateľ, g2 je menovateľ. Prepisom do našich funkcií to bude g1 zderivované 2x dá 2, minus 2 je 0. g2 opíšem, čiže menovateľ, celé toto tu. Späť. A od toho odpočítam opísaný čitateľ a zderivovaný menovateľ. To bude 2x minus 2. A menovateľ ostane g2 na druhú, čiže x na druhú minus 2x plus 5, to celé na druhú. Teraz na to, aby som určil, kde to je väčšie alebo menšie ako 0, tak si nájdem nulové body, čiže mieste, kde to je nulové a potom sa pozriem na znamienka v intervaloch, ktoré sú vytvorené týmito nulovými bodmi a krajnými bodmi definičného oboru. Táto funkcia má definičný obor všetky reálne čísla, pretože toto vnútro viem napísať ako x minus 1 na druhú a to plus 4, čo je vždycky väčšie ako 0. To platí vždy. To znamená, že definičný obor funkcie f sú všetky reálne čísla. Krajné body budú iba minus nekonečno plus nekonečno. Takisto na miniteste bude zadaná funkcia, ktorá má definičný obor všetky reálne čísla, čiže s týmto sa nemusíte zdržovať, ale v reálnych aplikáciách je to dôležitá vec, ktorú by sa patrilo vyšetriť. Dobre, čiže v našom prípade teda potrebujeme nájsť, kedy je druhá derivácia 0 a potom teda to nám rozdelí číselnosť na intervaly a následne určíme znamienka. Podobne ako sme to robili predtým, ale s prvou deriváciou. Čiže aby sa mi určovalo lepšie, keď je toto rovné 0, tak ešte si to môžem mierne upraviť. A podmienka teda, aby toto celé bolo rovné 0, je, že čítateľ musí byť rovný 0. Takže budem ďalej už iba písať čítateľ rovný 0 a budem ho trošku ešte upravovať. Takže roznásobím tie zátvorky. Takže 2. A teraz dve zátvorky spolu. Tu si treba dať pozor na to mínusko. Pre istotu to dám ešte celé do zátvorky, pretože to mínusko zmení každé znamienko potom vnútri. Takže prvý člen s prvým dá 2x. 2x je 4x na druhú. Potom tam bude minus 4x. Potom tam bude znova minus 4x. A potom tam bude plus 4. Toto sa musí rovnať 0. Takže ak odstránim zátvorku, čiže prekonvertujem každé znamienko a spočítam 4x a 4x ako
8x, tak potom sa mi na ľavej strane ščítajú niektoré z členov. Tu je x na druhu, tu je x na druhu, to dá dokopy minus 2x na druhu, potom je tu je x, to dá dokopy plus 4x a potom je tu číslo a číslo, čiže to dá plus 6. Musí rovnať 0, dostávame kvadratickú rovnicu. Okay, čiže to vieme riešiť, buď teda determinantom, alebo hociakou obľúbenou metódou. Ja urobím moju obľúbenú metódu, čiže najskôr si urobím koeficient 1 pred x na druhu, to znamená vydelím minus 2, čiže toto vytvorí jednoduchšiu kvadratickú rovnicu. Musí rovnať 0. A teraz to môžem upraviť na štvorec, čiže tu bude plus 1, ako keby, ale teda po roznásobení tam bude plus 1, ale my chceme, aby tam bolo minus 3, čiže musím to napísať minus 4. Môžete si overiť, že toto keď roznásobíte a odčítate od toho 4, dostanete presne to, čo je tu. Dobre, čiže takto. A teraz to viem opraviť na obĺžník, keďže 4 je 2 na druhu. To znamená, že prvá zátvorka bude x minus 1 minus 2 a druhá zátvorka bude x minus 1 plus 2. To musí rovnať 0. Takže rozpis na dve zátvorky je x minus 3 krát x plus 1. Tak, super. Má rovnať 0. Keďže sa to má rovnať 0, dostávam dva korene. Prvý je 3. Druhý je minus 1. Takže toto rozdelí číselnú os dvoma nulovými bodmi. Prvý bude v minus jednotke, druhý bude v trojke a potrebujem znamienka na týchto intervaloch. Tieto tu body sa nazývajú inflexné. Čiže toto sú inflexné body. Čiže to sú body, kde je druhá derivácia nulová. Inflexné body. Kedy je možnosť pre funkciu zmeniť sa z konvexnej na konkávnu? Samozrejme nemusí. Môže tam byť obdoba sedlovitého bodu, tak ako to bolo pri raste alebo klesaní, ale pre druhé derivácie. Dobre, čiže znamienka pre druhú deriváciu teda dosadím napríklad 0, 0 bude najjednoduchšia, do vzorcu pre druhú deriváciu. Menovateľ je vždy kladný, toto tu je vždy väčšie ako 0, takže ma bude zaujímať iba čítateľ. Čítateľ sme si upravili, že to je vlastne táto vec. Toto je čítateľ, tu sa to už delilo minus 2, takže to už je nejako ako keby vyberáte pre zátvorku. Akoby tu zmizlite koeficient, lebo napravo je 0. 0, keď sa vydelí minus 2, zostane 0, lenže ten zlomok, keď by sme to chceli vydeliť minus 2, tak tá minus 2 tam stále ostane vybratá pred zátvorkou. Čiže musíme pracovať s touto verziou. Ten zlomok sa dá napísať takto. Minus 2x na druhu plus 4x plus 6 deleno x na druhu minus 2x plus 5, to celé na druhu. Menovateľ je vždy kladný. Čítateľ rozhoduje o znamienku. Ak dosadím sem, toto tu je tá druhá derivácia. Ak sem dosadím 0, čo dostanem? Tak 0, 0 dostanem 6. 6 deleno niečo väčšie ako 0, to je niečo väčšie ako 0. To bude niečo ako plus. Takže na tomto intervale je druhá derivácia kladná. To je druhá derivácia. A predpokladám teda, že tu bude záporná, že sa to strieda, ale pre istotu si to overme. Ak dosadím napríklad minus 2, tak čitateľ bude minus 2 na druhu je 4, toto bude minus 8. Toto tu bude tiež minus 8, to je minus 16, plus 6 je stále záporné. To je minus 10 deleno niečo väčšie ako 0, takže to dá minus.
No a na poslednom intervale, keď dostanem štvorku, to budú väčšie čísla. No 4 na druhé 16, krát 2 je minus 32, toto strašne prebije všetko, takže tu je minus. Toto bude minus 32 plus 16, to je stále minus 16 plus 6 je minus 10, čiže opäť dostávam záporné znamienko. Ok. To znamená, že ten tvar pôvodnej funkcie, keď tu si dám pôvodnú funkciu, tam, kde je záporná, je konkávny, tam, kde je kladná, je konvexný. Takto. Dobre. Takže niečo takéto po vás budem chcieť, aby ste nakreslili a takisto, aby ste tam napísali, že toto je teda konvexná, to je konkávna, tiež konkávna. OK. Pozrieme sa ešte na jeden príklad, kde nemáme logaritmus, máme tam nejakú exponenciál. Postup alebo princíp je to úplne rovnaký. Vlastne to de facto to isté, ako zisťovať, či funkcia je kladná, alebo či funkcia rastie, ale robíme to pre druhú deriváciu. Čiže začneme s tým, že si nájdeme druhú deriváciu. Tento raz prvá derivácia, Leibnizové pravidlo, je to súčin dvoch funkcií. Derivácia prvej funkcie je 2x minus 1, opísaná druhá, plus opísaná prvá, a derivácia druhej funkcie e na x je stále e na x. Je to niečo takéto. Tu je užitočné dať to dokopy, keďže obidve tie členy obsahujú e na x, tak to môžeme vybrať. To bude nejaká teda zátvorka, 2x minus 1 plus x na druhú minus x. To zostane e na x. Vidíme, že sa tu odčíta 2x minus x a zostane tam teda, ak to zapíšem ešte v poradí, od najväčšieho členu x na druhú plus x minus 1. To je na x. OK. To je prvá derivácia. Druhá derivácia. Tak, opäť Leibnizovo pravidlo. Teraz derivujem toto tu. Čiže x na druhú plus x sa zderivuje na 2x plus 1. E na x tu sa opíše. A plus sa pričíta opísaná prvá. X na druhú plus x minus 1. A z derivácia druhej. Derivácia druhej je opäť e na x tu. Opäť vyberiem e na x pre zátvorku alebo za zátvorku v našom prípade 2x plus 1 x na druhú plus x minus 1 e na x. No a znova sa tu ščítajú xy a jednotky sa dokonca odčítajú, čiže čo zostane je x na druhú plus 3x, to je všetko, a e na x. OK, čiže toto tu je funkcia, s ktorou pracujem. Druhá derivácia. A tu chcem položiť rovnú 0, aby som našiel inflaxné body. Nulové body druhej derivácie. Kedy toto môže byť rovné 0, tak vtedy e na x tu nemôže byť rovné 0, to znamená, že vtedy, keď táto zátvorka je rovná 0. Dostávam podmienku, že x na druhú plus 3x sa musí rovnať 0. Toho vyplýva, keď vyberiem x pre zátvorku, x plus 3, už mám hneď urobený ten rozklad, tu nemusím riešiť žiaden diskriminant určite, to je to úplne zbytočné. Že x je teda buď 0, alebo minus 3, a to sú teda tie inflaxné body. Ktoré rozdeľujú interval prirodzených čísel. Opäť definičný obor sú všetky prirodzené čísla. Tu ani nie je nič, čo by tomu vadilo. Predtým tam to bol ten logaritmus, preto sme riešili, či to je kladné. Do logaritmu sa nemôže dosadzovať 0, ani nič záporné. Takže máme interval, ten je rozdelený 0 a 3. Teraz potrebujem napočítať znamienka. Znamienka beriem z tejto tu funkcie. Druhé derivácie. Čiže druhá derivácia, začnem v minus jednotke, to je ten prvý interval, tak to mi dá minus 1 na druhú je 1, 1 minus 3 je minus 2,
A toto je vždy kladné, n na x je vždy kladné, takže to je minus 2 krát niečo väčšie ako 0 do úvodzoviek. Vlastne všade by malo byť ako v úvodzovkách, hej, to je proste len nejaké značenie. Takto. No a to je teda mínus. Takže na prvom interváli tá druhá derivácia je mínus. Druhý intervál, tak tam si dám jednotku. To bude 1 na druhú, 1 plus 3 krát 1 je 4. Čiže to bude 4 krát niečo väčšie ako 0. To je plus. A posledný interval, tam sa dám štvorku. 4 na druhú, no to už bude úplne kladné. 16 plus 12, tak to je koľko je 16 plus 12? 28. 28 krát niečo väčšie ako 0. Aj tak to bude znova kladné. Tu je treba poznamenať, že nestriedajú sa tie znamienka. Treba sa pozrieť, nevždy sa striedajú. Tu sa striedali. Tu sa nestriedajú. Kvôli čomu tu sa striedajú, lebo je tu nejaký polinóm. A v ňom ako logaritmus, ale logaritmus je proste len to nejak transformuje, to nejaká prostá funkcia. A tie polinómy majú takú vlastnosť, že väčšinou sa tam striedajú tie znamienka. A kdežto tu je exponenciála a tá trošku akože sa inak správa, čiže keď tam je nejaká exponenciála, tak sa nemusia takto pekne striedať tie znamienka. Samozrejme, akože hej, najlepšie vždycky si dopočítať to pre ten konkrétny prípad. Overiť si to, že ako to vlastne je pre ten či onen prípad. Pardon. Teraz som si všimol chybu. Pardon. Áno, tu má byť, tu je minus 3, pardon. Čiže tu majú byť tie body, že, pardon, tu majú byť tie body, že minus 3 a 0. Tak, dobré. OK, čiže minus 3 a 0. To trošku mení situáciu. Som to napísal 3. Takže minus jednotka je minus, to je tu na. Jednotka je plus, to je tu na. A čo potrebujeme niečo menšie, potrebujeme minus 4. A minus 4 dá 16, minus 12. OK, tak to dá naspäť niečo kladné. Čiže budú sa nám dokonca aj tu striedať znamienka. Hej, toto bude plus. To znamená, že tu je plus. Ospravedlňujem sa. A tu je minus 3, tu je 0. Takže sa to strieda. Tu je konvexná, tu je konkávna, tu je konvexná. Aby som dodržal značenie. Fx. Konvexná, konkávna, konvexná. Konvexná, konkávna, konvexná. Je to opäť tá istá vec, len iné slovíčka. Dobre, tak to je všetko, čo v tomto dodatku som chcel povedať. Toto bude na najbližšom miniteste. Teda konvexnosť, konkávnosť. A posunieme sa ďalej na funkcie viacerých premenných. Čaute.